Nebuď iba biohacker. Buď mitochondria. My sme EasyLight. Nesnažíme sa tváriť, že sme jediní na svete, kto predáva takéto zariadenie. Ani sa nesnažíme hacknúť prírodu či napodobniť slnečné svetlo. Snažíme sa iba ľuďom ukázať ich liečivú silu a posunúť túto myšlienku ďalej. Predstavujeme vám panel Mitochondriac 3.0 UV Portable. Prenosný, praktický a tichý. Na baterky, bez flikeru a bez škodlivého IMS. Prvý patentovaný prototyp LED panelu, ktorý obsahuje aj UV svetlo. Vhodný ako doplnkové interiérové osvetlenie alebo na lokálnu terapiu. easylight.sk, pretože na svetle záleží.